Od Hanky Kolníkovej pomerne veľa sľubuje, ale vy ešte stále sa trápite so zranením z februára. Áno, je to pravda, mal som také ťažké zranenie. Teda vlastne aj ono pretrváva stále v februári, má zrazu šprinter v Halela na drahe. Tak snažím sa to eliminovať rôznymi metodami, ako nejakými utlmujúcimi liekmi, čo teda nie je najlepšie pre štartom si dať. Ale vždy je to lepšie ako bolesť toho kolena. Nejaké prípadne kryokomora mi dosť pomohla ešte teraz prednedávnom. Tejpy, masáže, uvoľňovanie. Chcete naznačiť, že ten váš výkon možno nebude 120%, ale iba 95%? Tak ja dúfam, že bude 150% minimálne. Ale musím dať do toho všetko, dám určite do toho všetko a uvidím. O vás je známe, že ste maximalistka, takže vo vašom prípade by zrejme všetko iné ako finále nebolo pre vás úspechom. Úspech bude pre mňa osobný rekord, ktorý myslím, že bude potrebné si o dosť vylepšiť v týchto podmienkach. A keď sa dostaneme do finále, tak budem spokojná s tým. A ten osobný rekord, dá sa to zrealizovať napriek tým zdravotným problémom, ktoré sme naznačili? Tak budem vychádzať z toho, že čo naznačujú tréningové ukazovatele, tak myslím, že sa dá. Vzhľadom na váš zdravotný handicap s očami je tá stovka jednoduchšia zrejme ako zákrutová dvojstovka? Áno, tú zákrutu predsa bežím, takže aby som neprešlapla. Keď si poviem niekedy, že áno, pôjdem to naplno, tak sledujem to proste. Orientujete sa podľa čiar na zemi, alebo sa dívate dopredu? Nemôžem sa dívať dopredu, musím sa dívať aj na tie čiary, aj keď ich teda proste... Hlavne mám problém, ako sa zbieha stovka s dvojstovkou, tak tam je tých čiar viac, aby som sa nejak... Ako ja tú čiaru viem vnímať, ale bola by som istejšia, keby som ju nemusela vnímať. A tým pádom nehrozí, že by ste sledovali alebo vnímali súperky? S tým mám asi najväčší problém, že nevnímam proste len sama seba, ale aj tie súperky. No, to aj na tej stovke, takže dúfam, že sa mi to teraz podarí sa koncentrovať. Tak veľa šťastia. Ďakujem pekne.